Musíš cez pršku. 230 € ťa čaká, poď, zvládneš to. Koľko máš percent na telefóne? Koľko máš percent na telefóne? Ty kokos, že 91. 91%? Za 91 € pôjdeme do hociakého obchodu v Eurovej a ja ti tam niečo kúpim, ale ak si členom Mobilefoxu, čo si? Som. OK, počkaj, ale ukáž mi to v aplikácii. OK, 91 x 2 je? Je to 182. Presne, tak 182 a my ideme do? To Naju. Do Naju, čo v Naji? Môžeme kúpiť nejaký monitor? Môžeme to ísť pozrieť, počkaj, tak to je opačný smer. Tam. Kebyže ti navýšime budget do 50 €, tak prebehol by si cez tú fontánu? Uha, možno, že aj hej. Fakt? Dobre, tak musíš cez pršku. 230 € ťa čaká, poď, zvládneš to. Ty si blázon. Dobre, budget navýšený o 50 €, 230 €, stále chceme monitor? No, môžeme ísť pozrieť nejaký, ešte sa obujem rýchlo. Electro. Hej, minus 50 € pod kolma, takže budget je naspäť, kde bol. Ale nie, dobre, Electronics, ideme dovnútra. To je trošku cez budget. Kamerán povedal, že môžeme zobrať aj ten za 239, klávesnicu za 29. Dobre, Vyzerá v pohode. Ideme zaplatiť. ideme zaplatiť. Hráč alebo... Sráč. My sme zistili, že dneska si hráčom, takže zaslúžene si nakúpil, dúfam, že si spokojný. Som veľmi spokojný. A followujte nás a na budúce budete vo videu možno práve vy.